Dobrý večer, 10:05. Myslím si, že môžeme začať. Kto sa pripojí, bude pripojený neskôr. Moje meno je Michal Praženica a teda vítam vás na pravidelnej prezentácii, ktorá býva každý útorok, štvrtok a nedeľu, kde sa budeme baviť vlastne v spolupráci spoločnosti Mavi International so spoločnosťou Ultron Foundation. Aby som teda predstavil najprv Mavi. Mavi je affiliate marketingová agentúra, to znamená, že pomocou priameho odporúčania pomáha spoločnosťam rásť. Dneska sa budeme baviť práve o spolupráci so spoločnosťou Ultron Foundation, teda budeme sa baviť o kryptomenách a o príležitostiach, ktoré v kryptosvete dneska sú. Moje meno je Michal Praženica, som riaditeľom spoločnosti Mavi. Aktuálne pôsobíme v Dubaji, v Londýne. Za malú chvíľu budeme otvárať aj Áziu a samozrejme neskôr sa dostaneme aj do Ameriky, či už to je v latinskej alebo priamo do USA. Čo sa týka trhu kryptomien dneska, nachádzame sa niekde na kapitalizácii okolo 1,2 bilióna amerických dolárov, to znamená v posledných 5-6 týždňoch ten trh výrazne vyklesal, to znamená, že dostali sme sa do cyklu alebo do fázy, ktorá sa volá medvedí trh, čo samozrejme pre všetkých, ktorí boli v krypte predtým, znamená povedzme pokles hodnoty ich kryptomien, ktoré vlastnili. Avšak pre všetkých, ktorí ešte v kryptomenách neboli alebo sú v kryptomenách noví, to znamená obrovskú príležitosť, pretože tak ako po každom jednom tom bear markete znova prišiel bull market a v podstate či už sa budeme baviť o predikciách rôznych povedzme prestížnych médií, ktoré sú jedno či z Ázie alebo z Ameriky, tak každé jedno vlastne tvrdí to, že alebo predpokladá to, že ten kryptotrh bude rásť niekde do roku 2025 až do výšky 40 biliónov, keďže tie najväčšie spoločnosti sveta dneska pracujú na tom, aby svoje riešenia presunuli aj na blockchain. Takže poďme sa pozrieť najprv na to, čo sme už zmeškali. Budeme sa baviť dneska hlavne o Ultrone, ktorý je vlastne Layer 1 protokol. Layer 1 protokol vlastne znamená blockchainová technológia, na vrchole ktorej sa budú ďalšie decentralizované aplikácie. Možno poznáte Ethereum, Binance Smart Chain, Cardano, Harmony, Avalanche, Solana alebo Phantom. Sú to takisto Layer 1 protokoly, to znamená, že budeme sa baviť o blockchaine rovnakej úrovne a nie o nejakom tokene. A teda keď sa pozrieme na to, kedy sa na tých kryptomenách dá najlepšie zarobiť, tak samozrejme je to vtedy, keď človek vychytá tú počiatočnú cenu, čo samozrejme vždy sa k takej príležitosti nedostane, pretože mnoho ľudí práve nakupuje vtedy, keď tá kryptomena je najdrahšia, pretože dlho tomu odolávajú, nakoniec do toho trhu vstúpia. A dneska máte možnosť v podstate vďaka tomu, že Ultron síce už skončil svoju pre-sale fázu, ale to, že nie je ešte nejakých pár dní, nebude zalistovaný na decentralizovanej zmenárni, to znamená, nebude verejne obchodovateľný a stále kúpiť za počiatočnú cenu 0,01 amerického dolára. Čo to znamená? Znamená to, že ak sa bude opakovať história, povedzme ako u Phantomu, tak sa dajú získať naozaj veľmi, veľmi vysoké nárasty a veľmi vysoké profity. Čo sa týka toho Ultronu, prečo by Ultron mal rásť? Je to preto, že Ultron prináša naozaj do blockchainu nejaké inovácie. Je to v podstate prvý ten smart contract je forkom toho Phantomu, čiže je to blockchain, ktorý je podobný Phantomu, zdrojový kód pochádza z neho, avšak bol upravený a vylepšený o mnohé veci, ktoré vlastne medzi časom, odkedy Phantom vznikol, sa v tom svete tých technológií posunuli. Je to vysokoškálovateľné riešenie, ktoré dokáže komunikovať s ostatnými blockchainami, má takmer instantné transakcie, keďže nie je vôbec podstatná finalita tej transakcie, nízke transakčné poplatky, avšak je zabezpečený tak, že pre rôzne druhy útokov tieto práve nízke transakčné poplatky sa stanú extrémne drahými. Tá najväčšia inovácia je asi podpora natívnych aplikácií. Keďže žiadny iný blockchain na svete aktuálne nemá žiadne natívne aplikácie. Natívne aplikácie znamená, že sú to v podstate firmy, ktoré fungujú priamo na tom Layer 1, na tej úrovni 1, teda zdieľajú svoj coin s natívnym coinom toho blockchainu. V prípade Ultronu je to ULX. A toto vlastne vie priniesť úplne nový rozmer toho, čo sme vlastne v svete kryptomeny ešte nevideli, a to je proste tá kooperácia voči tej kompetícii, čiže nebudeme sa baviť o tom, že jedna firma je priamo v súťaži s inou, teda priamo si konkurujú, ale že sa bude ťahať proste za jednu stranu lana, čo môže vlastne spôsobiť oveľa stabilnejšiu situáciu, čo sa týka kapitalizácie trhu, alebo vlastne celkovo blockchainu ako takého. Najväčšia výhoda natívnych aplikácií je však úplne nový nástroj alebo nový spôsob toho, ako dokáže ten blockchain využívať deflačné nástroje. Ja to najlepšie vysvetlím na tomto obrázku. Ak sa pozrieme na to,
že poznáme asi 19 000 kryptomien a sú to tokeny, to znamená, sú to kryptomeny, ktoré využívajú blockchain, nemajú svoj vlastný blockchain, ale využívajú blockchain niekoho iného, čiže ak sú tie auta tokenmi, tak tie auta vždycky jazdia po nejakej ceste, kde tá cesta reprezentuje práve ten blockchain. Avšak je len jeden jediný blockchain, ktorý má podporu tých natívnych aplikácií a to je práve Ultron. To znamená, že je to cesta a na tej ceste sú ďalšie podniky, ktoré vytvárajú priamy zisk, ako ja neviem, McDonald's alebo benzínové pumpy a podobne. Čiže vo svete toho blockchainu sú to rôzne riešenia, ktoré využíva vysoké množstvo užívateľov. A teda takisto ako tie autá jazdia po ceste a platia palivové poplatky, tak takisto okrem tých palivových poplatkov na tej ceste vytvárajú zisk aj tieto ďalšie spoločnosti. Veľká časť toho zisku sa teda používa na defláciu, a to takým spôsobom, že sa skupujú mince naspäť z trhu. To znamená, keď niekto chce vymeniť svoj Ultron za doláre, a v pokladni práve tie doláre sú, tak ten smart contract vlastne nepristupuje na ten peer-to-peer, to znamená užívateľ s užívateľom, to znamená, že nedostanete doláre od niekoho, kto práve ten Ultron nakupuje, teda nedostane váš Ultron, ale dostanete peniaze priamo z tej pokladne, kde sú vlastne tie transakčné poplatky vždycky, kde smerujú, je to mechanizmus podobný ako povedzme štátna pokladnica, kde všetky dane smerujú do štátnej pokladnice a následne sú rozbudžetované, ja neviem, na požiarníkov a kritickú infraštruktúru a tak ďalej. To znamená, že keď sa toto stane, že dostanete peniaze z pokladne, tak tie mince, ktoré vlastne vymeníte za tie peniaze, nie sú pustené naspäť do obehu, ale sú spálené. Čo to znamená? Ak vzorec pre hodnotu jednej mince je vždycky hodnota trhu, alebo tá kapitalizácia toho trhu vydelená počtom mincí, ktoré sú v obehu, keďže počet mincí v obehu klesne, ale kapitalizácia ostáva rovnaká, tak to znamená, že tá cena mince vždycky o trošku stúpne. A to je vlastne veľmi, veľmi dôležitý mechanizmus, pretože keď tá kryptomena dokáže byť deflačná, tak dokáže oveľa lepšie udržiavať svoju cenu, prípadne ju ešte zvyšovať. Čo sa týka ekosystému, Ultron poskytuje naozaj široký ekosystém, poskytuje všetko to, čo poskytujú ostatné Layer 1 protokoly. Či sa budeme baviť o metaverze a NFT, čo sa týka toho metaverzu, už teraz v sobotu budú nejaké odhalenia, pretože v sobotu v Zahrebe máme veľkú konferenciu, je to prvá konferencia Mavi v spolupráci s Ultronom. A môžem povedať len toľko, že metaverse a NFT zabezpečuje firma Devla, ktorá je absolútne najväčším developerom v tejto oblasti na svete. Takisto bude spustený o malú chvíľu DEX, čo je tá decentralizovaná zmenáreň. Staking protokol je už spustený, to znamená, že ľudia môžu využívať moderné nástroje na správu digitálnych aktív a získať tak zaujímavé odmeny. Borrowing Lending protokol príde takisto o chvíľu a už dneska máme aplikovaný 6 cross-chainových mostov. To znamená, že človek na sieti Ultron môže mať povedzme aj kryptomenu Avalanche, alebo Solana, alebo Phantom. Tým produktom, ktorý vlastne máme v spolupráci s Ultron Foundation, je to Staking Hub NFT. A aby som to najlepšie vysvetlil pre laické uši, teda pre tých, ktorí ešte nemali skúsenosť s kryptomenami alebo nevedia, čo je staking, možno viete, že v minulosti sa tie kryptomeny ťažili. Tie prvé kryptomeny ako Bitcoin, Ethereum, Dash, Monero, Litecoin napríklad, a vznikali miningom, to znamená, že ľudia alebo tí minery si kupovali vysokovýkonné počítače, grafické karty alebo priamo na to určené čipy, ktoré poskytovali tej sieti výkon, starali sa o bezpečnosť, decentralizáciu, spracovanie poplatkov a každý jeden deň to usilo do toho, že dostali vo forme kryptomeny nejakú odmenu. Dneska pri protokoloch Proof of Stake, na ktorých fungujú vlastne všetky moderné kryptomeny, už mining neexistuje, ale využíva sa na poháňanie sieti tá likvidita a práve o tom je ten staking hub NFT, pretože keď si niekto kúpi staking hub NFT, zároveň si kupuje mince, ktoré sú v tom staking hube uzamknuté, poskytuje likviditu, zároveň poskytuje priestor pre incentive program, to znamená, že ten Ultron bude mať viacej peňazí na rôzne granty pre rôzne firmy, ktoré na Ultrone budú chcieť vyvíjať svoje riešenia, čo opäť prinesie ďalšie HDP do tej celej siete. Takže to je produkt, ktorý ktokoľvek z vás, keď si zakúpi, tak vie od prvého dňa vlastne získavať odmeny. Tie odmeny sú prvý rok, alebo teda od prvej epochy, od 1.6.2022 do 1.6.2023 na úrovni 73%, to znamená, je to 0,2% denne z množstva mincí, ktoré máte zastejkované.
Poviem príklad, ak je dneska počiatočná cena Ultronu 0,01, teda 1 dolárový cent, za $1000 si kúpim 100 000 mincí a až do 1.6.2023 budem v podstate dostávať 200 mincí denne na svoju peňaženku. Čo sa stane po tom jednom roku? 1.6.2023 vlastne nastane halving, to znamená, že tie odmeny sa znížia na 0,1% denne a takýmto spôsobom sa to vlastne každý rok bude znižovať o polovicu. A tento halving je v podstate základným deflačným nástrojom, pretože čím tá sieť bude dlhšia na tej sieti, tým je väčšia pravdepodobnosť, že bude mať oveľa väčšie množstvo užívateľov, keďže bude viacej aplikácií na nej bežať, viacej firiem na nej podnikať. A keďže bude vytvorený vyšší nákupný tlak, ale oveľa menej mincí bude uvoľňovaných do trhu, tak to znamená, že to vytvára absolútne geniálne podmienky na to základné pravidlo, že keď je dopyt vyšší ako ponuka, tak cena tej jednej mince rastie. Vývojári Ultronu mysleli takisto aj na to, ako by som to povedal, na takú udalosť, ktorú voláme povedzme pump and dump. To znamená, keď väčšie množstvo ľudí nakúpi mince pri počiatočnej hodnote, držia ich nejaký dlhší čas, povedzme, keď tá cena stupne na 50 centov a všetci začnú predávať, tak znamená to, že bude oveľa väčšia ponuka ako dopyt, keď nebude kto mať všetky tie mince práve za tých 50 centov kúpiť, tak tá cena bude postupne klesať, pretože na tom trhu vznikne v podstate hyperinflácia. Toto je vlastne ošetrené tým, že všetky tie mince, ktoré sú v tom staking hube, ktoré ľudia majú možnosť dneska kúpiť naozaj za tú najnižšiu možnú cenu a budú uvoľňované postupne, to znamená v prvom roku človek vie uvoľniť 30% z tých mincí, po druhom 25%, po treťom 20%, 15% a 10%. Avšak všetky tie odmeny, ktoré sú z toho stakingu, sú likvidné okamžite, to znamená každý jeden deň, keď získate tú odmenu, tak ju môžete znova zastejkovať, môžete ju niekomu poslať, môžete ju predať, môžete s ňou platiť, jednoducho môžete s ňou robiť, čo chcete, v prípade teda, že máte auto stake off. Ak chcete získať ešte väčší počet mincí v tom jednom roku, máte možnosť spraviť auto stake on, to znamená, že blockchain automaticky každých 7 dní vaše odmeny zoberie, pridá ich ako základ, na vyšší základ mincí, ktoré delegujete cez váš staking hub a teda samozrejme od tohto momentu každý ďalší deň budete získavať ešte vyššie odmeny. Mnoho ľudí sa pýta, je to absolútne najčastejšia otázka, aký je predpoklad ceny toho Ultronu, či si myslím, že pôjde na $1 alebo na 50 centov, čo bude o rok, či to bude 10 centov, 15 alebo neviem koľko. Hovorím vždy na túto otázku. Nie je odpoveď, pretože nikto nevidíme do budúcnosti. Každý vieme len predpoklad na základe historických udalostí, ktoré sa už stali. Keď sa budeme opierať o tie historické udalosti, ktoré samozrejme neznamenajú ani nezaručujú žiadne budúce profity, tak po každom tom bear markete prišiel bull market a tie kryptomeny väčšinou dosiahli vyššie ATH, teda vyššiu hodnotu, ako mali predtým. Čo je však veľmi dobrá odpoveď je, že keď sa tá cena toho Ultronu pohne len o malý krok, to znamená, že z 1 centu na 2 centy, a opäť keď sa vrátime k tej matematike, o ktorej som hovoril, že za $1000 mám 100 000 mincí, tak keď za jeden rok získam 73 000 mincí navyše a vynásobíte to vlastne 2 centami, tak zistíte, že máte $1460, teda hodnotu tá vaša kryptomena. Plus máte 100 000 mincí v hube, ktoré majú hodnotu $2000, či je to $3460, ak si 1000 odmyslíte, je to 246% čistý profit a to len pri posune z 0,01 na 0,02. Takže matematiku nechám na vás a samozrejme tie mince vlastníte vy, neexistuje tu žiadny prostredník, žiadna banka, žiadna firma, žiadna spoločnosť, ktorá by to nejakým spôsobom mohla ovplyvniť, máte ich vy na vašich vlastných peňaženkách, rozhodujete o tom, kedy ich vypadáte vy, takže ja nechám na každom z vás, aby si spravil tú matematiku pri tom jeho vytúženom, pri tej vytúženej cene, na ktorej by vlastne ten Ultron chcel exitovať. To znamená, že dneska má každý jeden človek už šancu stať sa aj validátorom, teda tvoriť masternoda a zabezpečovať tak sieť. Validátor je ďalší možnosť pasívneho príjmu, ktorý viete získať v rámci kryptomien, keďže jednak zabezpečujete sieť a jednak tí delegátori sú v podstate všetci ľudia, ktorí majú staking hub NFT alebo ktorí stakeujú priamo z DEXu. A vždycky tieto mince delegujú cez nejakého validátora a validátor v podstate získava 15% z hodnoty tej odmeny, ktorý tí delegátori získavajú. Najlepšia stratégia, ako sa stať validátorom v jednom roku, je získať 2 staking huby za $5000
pretože tie odmeny ten prvý rok sú naozaj vysoké, zbierať všetky tie mince z tých odmien, odomknúť si 30% z tých mincí a počas roka, keďže ten airdrop tam už nemáme, počas roka využívať tie mince, ktoré sú odomknuté na iných nástrojoch, ako povedzme lending a farming, tak, aby ste za ten jeden rok na tej peňaženke, okrem toho, že stále vlastníte tie obidva staking huby, vedeli získať 1 milión mincí, čo je vlastne požiadavka na to, aby niekto mohol postaviť svojho validátora. Validátorov bude v čase stále menej, pretože stále budú menej a menej dostupní. Keď bude cena len 10 centov, tak ten validátor už vyjde na $100,000. Keď bude cena Ultronu $1, tak vlastne potrebné peniaze na to, aby sa niekto stal validátorom, bude až $1 milión amerických dolárov. Tak ako som hovoril, všetko je vždycky o užívateľoch. Čím bude viacej transakčných poplatkov, čím bude viacej užívateľov mať Ultron na peňaženke, to sú všetko tie parametre, ktoré slúžia pre analýzy, preto, keď sa ľudia, ktorí sa povedzme v krypte vyznajú a rozhodujú, či ten projekt je kvalitný alebo nie. A sú preto veľmi dôležité tieto kolaborácie, pretože ťahajú oči, zrak a veľmi veľa užívateľov, ktorí chcú používať. Či sa budeme baviť o futbalovom metaverze, ktorý už onedlho bude predstavený, ktorý je vlastne prvým futbalovým metaverzom na svete a bude bežať priamo na sieti Ultron, alebo o prvom Tattoo NFT projekte, o ktorom takisto už sa budem rozprávať verejne túto sobotu a následne ho budem vedieť predstaviť aj v rámci takejto prezentácie. Sú to všetko kolaborácie, ktoré vedia prilákať na sieť veľmi veľké množstvo ľudí. Čím máte väčší počet užívateľov, tým je vlastne pravdepodobné, že tá kapitalizácia toho bude vyššia. Čím bude vyššia kapitalizácia trhu, tak tým bude vyššia cena mince, ktorú teda vlastníte aj vy. Preto bude spustený kopec ďalších aplikácií, ale hovorím, nechám si to už na ten útorok budúci týždeň. Kto chce vedieť viacej o tom, ako Ultron vznikal, alebo aké sú tie fázy v rámci toho roadmapu, odporúčam vás navštíviť stránku ultron.foundation, kde nájdete v podstate všetky tieto informácie. Dneska sú tam zverejnené 2 audity, ďalšie 4 pribudnú, to znamená, že všetko je absolútne transparentné. Je tam celý white paper, čo je 110-stránové čítanie o technickej povahe celého projektu. Pre tých, ktorí sa do kryptomien vyznajú a chcú o tom vedieť viacej. Vidíte tam našich partnerov, čiže odporúčam naozaj na tú stránku ísť, pozrieť si niečo viacej. A teda, keď to zhrniem, túto prvú časť, tak tým hlavným produktom je ten staking NFT, čo je taká tlačiareň na peniaze, ktorá vám každý jeden deň za to, že poskytujete likviditu, pripíše na vašu peňaženku istý počet tých mincí, ktoré samozrejme všetci dúfame, že budú v priebehu času rásť až na nejaké veľmi pekné číslo. Tá druhá príležitosť, o ktorej sa dneska budeme baviť, je práve Mavi a marketingový program, ktorý prinášame. Tento marketingový program je postavený na referálnom marketingu, čo je v podstate osobné odporúčanie. Referálny marketing funguje v podstate dneska už všade, kto z vás má Revolut, tak vie, že každý týždeň vám chodí nejaká notifikácia, pošli niekomu pozvánku, a keď si nainštaluje Revolut a spraví neviem aké kroky, dostaneš 40 eur a podobne. A rovnako fungujeme aj my. To znamená, že máme postavený veľmi zaujímavý kompenzačný plán, kedy keď niekoho pozvete cez váš pozývací link na vlastne Mavi, to znamená, že si budú tí ľudia vedieť kúpiť staking a NFT a keď si ho zakúpia, tak získavate okamžite odmenu 10% z hodnoty jeho nákupu. Takisto viete budovať tým, pretože tí ľudia, ktorých pozvete vy, sa vždycky pripájajú do vašej organizačnej štruktúre, ktorá funguje na binárnom princípe, to znamená, že sa budujú 2 týmy, kde sa budú títo užívateľia radiť, si viete rozhodnúť vlastne vy sami, viete si to balancovať, ten tým nikdy nebudujete sám, vždycky vám s tým pomáha vlastne aj váš sponzor, keďže potom, ako sa zapojíte vy, tak viete v rámci jedného týmu získať posilu aj od vášho sponzora. Čo to znamená? Znamená to, že rovnako ako vy viete odporučiť niekomu staking hub, tak to vie spraviť každý jeden človek, ktorý ten staking hub vlastní. A keď to budú robiť, tak takisto sa vám bude zbierať obrat. Tá tímová provízia platí každý jeden deň na základe toho, že sa vypočíta 10% z obratu slabšej strany, ktorý získate ako odmenu. Ďalšou odmenou je cashback bonus, to znamená, ak v priebehu 30 dní odporúčite 5 staking hubov, ktoré sú rovnaké alebo vyššie ako tie vaše, viete získať až 100% peňazí z vášho vlastného nákupu naspäť. Sú tam matching bonusy, ktoré motivujú lídrov, aby naučili čo najlepšie pracovať svojich ľudí, ktorí sa rozhodli, že idú budovať biznis Mavi, pretože čím budú oni mať vyššie výplaty, tak 10% z tej výplaty vedia ešte vlastne získať ich lídri. Máme Leaders Pool bonus,
ktokoľvek sa do neho raz kvalifikuje, získava v podstate pasívny príjem, pretože od toho momentu už nie je vôbec tento druh kompenzačného plánu závislí na nejakom obrate, či sa robí predaj, alebo sa nerobí predaj. Jednoducho tie odmeny získavate každý mesiac. Presný opak je pre tých, ktorí každý mesiac sa snažia spraviť čo najväčší sales, čo najväčší obrat a teda vedia získať ešte vyššie odmeny. Celý vlastne odmenovací program Mavi priamo podporuje aj cenu mince na trhu, pretože ten reload bonus vždycky rozdeľuje vašu odmenu tak, že 75% vám pripíše priamo na vašu USDT peňaženku, ktorú poskytnete, a 25% ostáva v systéme, kedy 15% je určených na automatický nákup ULX mincí, ktoré budú pridané do vášho staking hubu, to znamená, že vám budú chodiť vyššie odmeny a zároveň vytvárate nákupný tlak opäť na tom trhu a 10% v podstate ostáva na vašom vlastnom rozhodnutí, či si to kúpite staking hub alebo iné produkty, ktoré v rámci Mavi v budúcnosti budeme mať. Samozrejme, tá kariéra obnáša rôzne ďalšie darčeky po podobe dovoleniek, hodiniek a aut, ktoré viete získať. Ten akčný plán je naozaj veľmi jednoduchý. Stačí si spraviť menný zoznam ľudí, ktorých zaujíma kryptomeny, ktorí nikdy neboli v kryptomenách, ktorých môže zaujímať takisto ten staking hub NFT. Treba ich pozvať na túto prezentáciu. Následne ich stačí dosledovať, zaregistrovať, keď si kúpia staking hub NFT, tak viete vy získať z toho odmenu. Čiže aby som to zhrnul, bavili sme sa o dvoch príležitostiach. Tá prvá je v rámci Mavi. Viete získať svoj vlastný staking hub stále pri tej fixovanej cene $0,01 za jeden ULX coin. Znamená to, že od prvého dňa, vlastne od druhého dňa od zajtra vám budú chodiť odmeny. Ak vám ten staking hub dáva zmysel a hráte sa s myšlienkou, že možno to môže byť aj niečo pre mňa, keďže sa vôbec o to netreba starať, nevyžaduje žiadnu pozornosť ani žiadny váš čas, tak vám odporúčam získať ho čo najskôr, pretože už za malú chvíľu bude spustený DEX. Ak pôjde cena mince na 0,02, tak to znamená, že v tom vašom staking hube nakúpite presne o polovicu menší počet mincí, čo znamená, keďže odmeny sú vypočítavané z počtu mincí, ktoré tam sú, že budete získavať o polovicu nižšie odmeny. Keď tá cena pôjde na 0,05, tak budete získavať len 1/5 z toho, čo vlastne môžete mať dneska. Tá druhá možnosť je samozrejme affiliate marketing, pridať sa vlastne do našej komunity v rámci Mavi. Ktokoľvek z vás, ja si myslím, že každý deň niekomu niečo predávame, niekomu niečo odporúčame, či už našim deťom, že keď donesieš jednotky, pôjdeme niekde, ja neviem, na dovolenku a podobne. Čiže s tým predajom, aj keď si to možno neuvedomujete, má každý jeden z nás skúsenosti. Otázka je len to, že či za tie odporúčania dostávame zaplatené aktuálne alebo nie. V prípade Mavi za to odporúčanie nových zákazníkov určite dostanete zaplatené s tým, že ako som spomínal, máte možnosť vybudovať svoju vlastnú organizáciu, ktorá vám časom vie priniesť aj pasívny príjem. Takže to je asi všetko, čo sa týka dnešnej prezentácie. Kto z vás má niekoho, koho by chcel na takúto prezentáciu pozvať, môžete tak urobiť opäť v útorok o 8 hodine večer. Dneska som si neistý, či v nedeľu bude webinár, keďže budeme po konferencii a možno budeme na ceste naspäť, ale v ten útorok, ten webinár si myslím, že bude stať za to, pretože budeme informovať aj o všetkých nových novinkách, ktoré predstavíme už na tejto konferencii a v spolupráci s ďalšími dvoma firmami, nielen so spoločnosťou, ktorá vyvíja tento blockchain Ultra Foundation, ale priamo aj so spoločnosťami, ktoré na ultranovom blockchaine budú releasovať svoje riešenia. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám pekný zvyšok večera a vidíme sa teda buď v nedeľu alebo v útorok. Dovidenia.